nehodí. Půl druhý, to ještě dobrý. Tvojí noze je to góz, noze je to míňo. Zlatý slizňák. Jak si to banána, co jak jsme? Máme nahratú formu a teraz to chvíľko strihá, aby sme to mali na metronom. Varianta 1, že nahrám gitary a ďovi do uši, podľa ktorých bude nahrávať. A varianta 2 je, že budeme hrať spolu. A neviem, no, podľa je to epické, to tiež ma kapíňa. Breakdown dávam do 5/4, nebo co to je? Vlastne jo, když si říkaj, že to na 10, tak je to na 5. No, ako hej, ale tým, že tá otočka trvá 10 štvrtín, tak by som to dal na 10 štvrťový. No, nemám piče. Jameson zožemlel. Rockerské meno. Teraz idem nahrať akoby bice. Idem hrať Aďovi na gitare. Podklady, to není Aďo. Tohle jsou krásný Adrianovi bicí. Máme setup na 9 mikrofonů, nechtěli jsme dělat nic fancy, protože nemáme dostatek mikrofonů, který by byly dostatečně dobrý na to a navíc ta místnost je prostě velmi suchá. Kick-in SM7, to je mimochodem jedna z věcí, na mém Instagramu se hrozně moc lidí divilo, cože SM7 do kopáku, je to skvělý! To bomba. A kdo s tím přišel? Aaron s tím přišel. Aha. Říct jo. Však. Dobre, no aby vedeli. Sub domácí výroby od Roba Janečka. Je to z Tesla repráku vlastně iba otočený. Snare top, snare bottom, obě dvě 57. To my máme kondenzátorový tušky Levit. To je celý. Já jsem popravdě rád, že je to takto mega simple setup. Zvedavím, jak to půjde, no. Boha jeho! Dobrý point. Poslední refrén jsem zprával ta. A ty natáčaš video a pritom máš ústa hežovačko, že je s otvorenými ústami a myslíš si, že to tam bude? No, ak to nebudeš triať, tak asi nej. No, aby ste vedeli, Aďo má takú chorobu, kde má problém so žuvaním. Aďo má takú chorobu, že žuva. Ideme si to teraz prvýkrát pustiť so strihanými bicími, akože správne takey. A challenge, že sa to stihne dneska, padol. Povedzte v komentároch, čo si o to myslíte. Ale Mateo teda tým pánom zajtra nahrá, spevý, doriešia sa pičoviny a... Ale teoreticky si to furt dá počítať za 24 hodin, takže challenge akoby... No to bys to musel stihnúť... Do 10. Do 10. áno. Kurva. Ale tak nahrajme spevý v noci, mne to jedno. A zajtra máme voľno. Káva je hotová. Jamesona a kávu. Je to Jamesona káva. Rockerské menu. Ja neviem, poďme to hecnúť za 10 ráno, ale to zase 4 hodiny a budeme volať. Heavy jezdy budem. Poďme si poslechnúť tie takey, jestli sú vybraný správne. Pak si to pustíme znova a Maťo nám predstaví, co tam má, aby sme mieli predstavu o tom, ako veľmi sme v piči. Fucking guy! Fucking guy. Guillermo. Je to pesnička o tom, keď si v kokote, potrebuješ trošku nakopnúť, aby si bol menej v kokote a mal trošku viacej nádeje. Takže ako mi teraz. Hej. Aby ste vedeli, čo sa robí okolo 11. keď rockery. Ron, je to brutál. Aďo, říkáš, že to je brutál. A je to brutál. Hej, ja by som to chcel ešte 2-3 takey, aby sme tam mali ten double track, aby bol aspoň cca rovnaký. We'll be right back.
0,48. Gitaristu nahraté, gratulujeme Rony, dobrá práca. Ešte ani raz som nepočul ten song dokonca. Aký song? Toč Filipa, ako nahrával basu. Aďo práve nahral. Filip práve nahral. Ty ani nevieš, ako sa volajú tvoji členovia. Aďo, ako išlo nahrávanie basy? Vedel som, dobre hral. Jedna hodina. Púl druhý, to je ešte dobrý. Zlatý slizňák.